Pri polícii ešte chvíľu zostaneme. Preventisti z Galanty navštívili dolné a horné Saliby. Dôvodom nebola policajná akcia, ale malá náučná beseda so žiakmi základnej a materskej školy. V snahe ukázať deťom, aké riziká na nich číhajú, napríklad na cestách, sa školáci z Dolných Salíb zúčastnili na besede s policajnou preventistkou z Galanty. Aby bola cesta do školy pre nich bezpečná, deti sa učia byť v premávke v prvom rade dobre viditeľné. K dispozícii mali rôzne reflexné pomôcky. Precvičili si aj prechádzanie cez cestu a zopakovali si dôležité dopravné značky. S prácou polície sa mali možnosť zoznámiť aj malí škôlkári zo susednej obce Horné Saliby. Deti zahrnuli pani policajtky zvedavými otázkami, na ktoré im trpezlivo odpovedali.